Vstávaj, ty piča. Matko, kedy ja by som ešte spala, vieš? Nejeb ma, kurva, a vstávaj. Jebne ma. Ale Macko, čo sa furt hneváš? Dneska budeme súložiť. Hneď ráno som sa okúpala, aby som nebola špinavá. Kurva, to bude zas deň. Vieš, Macko, keď ty si taký dobrý v tej posteli. Fakt? To ťa ešte nikto tak neušukal? Ale áno, ale keď ty ho máš taký tvrdý a veľký. Tak, dík. Vieš, ja ťa mám rada. Fakt? Ty mi neveríš? No, verím, ale... No vieš, ale radšej by som išiel za ostatnými kurvami. Vieš, ja by som už s tebou asi nemal toľko byť. Mne to už lezie na mozog. Ty si obyčajná flandra a cundra. Vieš čo? Bež už do piče. Matko, a ty ma už nemiluješ? Jeb na to, nájdi si iného.